Jedného dňa si zamestnanci jednej firmy všimli, že sa im z neznámeho dôvodu každý deň objavovali peniaze pred dverami kancelárie. V tom čase ešte netušili, že za všetko môže ich mačka. Prišlo im to zvláštne, no naozaj ich mačka každý deň nosila peniaze tak, ako môžete vidieť na tejto fotografii. Keď sa ale nakoniec dozvedeli, odkiaľ vlastne toľké peniaze vzala, ostali v nemom úžase. Dnes som si pre vás pripravil úžasný príbeh, ktorý mňa osobne veľmi prekvapil a som si istý, že rovnako prekvapí aj vás. Ak sa vám dnešný príbeh bude páčiť, dajte prosím like na toto video. Celý príbeh sa odohrával v meste Tulsa v americkom štáte Oklahoma. Všetko sa to začalo tým, že majiteľ marketingovej firmy Gurustu našiel zatúlanú mačku na ulici, ktorá sa žiadnym spôsobom nelíšila od iných mačiek. Prišlo mu jej ľúto a tak si ju bez zbytočného váhania vzal so sebou do kancelárie. Mačka si na nové prostredie veľmi rýchlo zvykla. Celý čas hravo pobehovala po ich firemných kanceláriách a zvykli si na ňu aj jeho zamestnanci. Tí boli nadšení viac ako kedykoľvek predtým, pretože vďaka spokojnej mačičke sa im oveľa lepšie pracovalo. Všetko bolo úplne v poriadku a mačička bola rada, že má konečne nový domov. Netrvalo dlho a zamestnanci si všimli niečo zvláštne, niečo, čo ešte nikdy predtým nevideli. Ako uviedli vo facebookovom príspevku, najzvláštnejšia vec sa deje v kancelárii cez víkendy. Vždy keď sa v sobotu ráno alebo niekedy aj v nedeľu popoludní objavia vo firme, nájdu pri dverách niekoľko bankoviek. Majiteľ menom Stuart McDaniel bol z toho veľmi prekvapený. Spočiatku si myslel, že peniaze tam niekomu vypadli. Avšak peniaze sa tam začali objavovať častejšie a vždy na tom istom mieste. Na mieste, kde zvyčajne ležala ich firemná mačka. Až neskôr sa im podarilo zistiť, že za to mohla naozaj ich mačka, ktorú našli na ulici a rozhodli sa ju zachrániť. Všetko to ale nakoniec odhalili až zábery z kamery. Na nich je krásne vidieť, že ich mačka je oveľa šikovnejšia, než si zamestnanci vôbec mysleli. Zábery ukázali, ako sa s ňou okoloidúci pokúšali zahrávať. Zjavne však netušili, že mačička je až takto chytrá. Počas toho, ako boli dvere zatvorené, medzi dverami, ako môžete vidieť, je maličká medzera dostatočne veľká na to, aby sa tam vošla bankovka. Stuart si potom uvedomil, že prefíkaná mačka vlastne pozbudzovala okoloidúcich ľudí, aby sa s ňou hrali cez dvere a mnohí z nich ako v úvodzovkách hračku používali práve spomínané dolarové bankovky. Hneď ako do medzery vložili bankovku, chytrá mačka ju rýchlo schmatla. Dokázala ju schmatnúť tak rýchlo, že si ľudia ani nestihli uvedomiť, čo sa vlastne stalo. Takýmto spôsobom chytrá mačka dokázala v úvodzovkách zarobiť niekoľko dolárov. A keďže to takto pokračovalo takmer každý deň, majiteľ dostal geniálny nápad, ako krásne využiť bankovky. Všetky peniaze, ktoré takto chytro ukradne, idú na pomoc ľuďom bez domova a taktiež do útulku pre zvieratá. Podarilo sa im vyzbierať už viac ako 100 dolárov, čo je celkom pekná suma. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a určite nezabudnite zanechať like.